Takže čo si ľudia, ja vás vítam u súťaže o postavu na Shakes and Fidget a máme tu level 93. Je to úkozrelec, musím sa vysprávať, meno je Adam Husar, je tu čaro obchodu, som už trošku dneska pozeral, je tu 0 zetarovať hub a nemá ani eliky. Ja môžem skúsiť podzemku, vám ukážem, aké to má podzemkovanie, ja sám neviem. To by malo asi padnúť ľavo vrúca, mi zdá. Škoda. Nevadí. Ja teraz natáčam s webkou, ale... No tak, vyhlásenie bude... No počkej. Prvé musím povedať podmienky. Podmienky tejto súťaže sú dať like na toto video, dať odber na náš kanál Odzplayer.sk a napísať do komentáru hotovo. Vyhlásenie bude dneska 26.9.2014. Držím vám palce a ešte niečo som chcel ukázať. S1SK, môj hlavný účet u Pavla Kosa na 200, áno. Z Vukonického ducha, dal som ho. Ešte len sa zo srandy môžem skúšiť napríklad ducha. Môžem skúsiť, to je jedno. Škoda. No a ja vám držím palce u túto postavu, je fakt super. Je to na E14CZ, že by ste sa pýtali, no. A tak, takže čo ste?